v Národnom štadióne MSK Hapoel. Domáci Rapid už o pár chvíľ privíta úradujúceho ukrajinského vicemajstra Šachtar Donetsk. Ukrajinci sú jednoznačnými favoritmi, ktorí pravidelne pôsobia v skupinovej fáze Ligy šampiónov. Rapid však len pred dvomi týždňami vyradil jeden z najslavnejších európskych celkov Ajax Amsterdam. No a viete, ako sa hovorí, s jedlom predsa rastie chuť. Staneme sa svedkami ďalšieho prekvapenia na úkor favorita. Majú chlapci z metropole Rakúska na to, aby sa merali s tými najlepšími, ktorí na nich v skupine Champions League určite čakajú. Necháme sa prekvapiť, všetko sa aj tak dozvieme až na zelenom trávniku.